No mám to tu pozametať, tak idem po tú metlu. Tak, hneď to mám rýchlo za sebou. Ach, je to strašná nuda. Trošku si zatancujem. Pomoc. Dobrý deň, tu sa hlási Albert Klobáska. Občania Brookhavenu, už ste si všimli, že obloha je nejaká zelená. Skoro nikto netuší prečo. Niektorí tvrdia, že kométa, niektorí, že vírus, niektorí, že niečo vyšlo z jadrovej elektrárne a niektorí, že to je nejaký laser z Halloweenského parku. A tento Halloweenský park je priamo za nami. Dority, padla nám kamera. A toto je koniec správ. Tak tu by mal byť ten cintorín. Tu máš tie kvety, chýbaš mi? A čo to sakra je za zvuky? A prečo je zrazu tma? Pane Bože, ja som počul zombíka. Určite to je falošné, veď je Halloween. A som sa zlakol dobrý kostým. Ale vy ma naozaj desíte, prestaňte. Á, to je skutočný zombí. Nechaj ma, prosím. Nejedz mi orgány. A pomoc!